Vedia vaši najbližší, čo presne majú robiť, ak sa jedného dňa nevrátite domov? Vedia, kde všade máte peniaze? Vedia, kde máte vaše ETF portfólio? Vedia, aké účty majú platiť? To sú ťažké otázky a rozhodne to nie je ani nejaká obľúbená téma, ale vy na ňu jednoducho musíte myslieť. Najmä ak spravujete tie rodinné financie práve vy. Hovorím o tzv. Krízovom dokumente. Je to dokument pre vašu manželku, respektíve manžela, kde má presný postup, čo má spraviť, ak sa vám niečo stane a jedného dňa, ako som povedal, neprídete domov. V tomto dokumente by mal byť spísaný presný postup krokov, čo má daná osoba spraviť. Taktiež by tam malo byť napísané, kde všade máte uložené peniaze a majetok a podobne. Hotovosť v trezore, na ktorých účtoch, v ktorých bankách, ak vlastníte zlato, kde je uložené, u vás v trezore, na povale a samozrejme vaša manželka alebo manžel musí poznať kód do trezoru, alebo ak ho máte zakopané v záhrade, tak vedieť kde. ETF portfólio, u ktorého brokera máte svoje investície, ako sa do vášho účtu vôbec dostať. A kde máte životné poistenie, kde máte druhý, tretí, prípadne nejaké iné firemné poistenie. V neposlednom rade, kde je váš závet a ak ho máte spísaný a aj vaša predstava, ako majú ďalej nakladať s investíciami. Po spísaní tohto dokumentu ho dajte prečítať, ako hovorím, vašej manželke alebo vášmu manželovi, či mu rozumie. To je kľúčové. Následne tento dokument dobre uschovajte. Pozor, ak sú tam akékoľvek prístupové heslá, musíte ho uschovať veľmi dobre, aby sa nedostal do nepovolaných rúk. Následne si dajte do kalendára pripomienku, aby ste tento dokument o rok znova aj s manželkou prehodnotili. Vaša situácia sa zmení a ETF portfólio budete mať u iného brokera a tak ďalej a tak ďalej. Preto by ste mali aspoň raz ročne tento dokument updatenúť. Ak vás táto téma zaujala, nezabudnite ma sledovať a budem rád aj za váš like.